Dobrý deň, dámy a páni. Dneska budeme... Hečovať dinoch. Dobre, takže dneska budeme hečovať dinov. Je. Dobre, poď. Presne budeme hečovať Tafnafesogasa. Neviem presne, jak sa volá, ale budeme aj Gestron si kúpi nového dina, ktorý je práve v shopu. Dobre, poďme Neviem na tiež, jak sa miesto. volá. Volá sa Xendon. Dobre, poďme na to miesto. Takže, ideme hečovať. A práve sa nachádzame na miestach. Tak poďme na miesta. Teda, kde máme vajíčka. Inak, kebyže počujete vo zvuku nejaké hamnemna alebo hamnemna, tak Je to proste Povedz. chyba týchto vajíčok. Proste je to hra. Je to v hre, je to úk. Keď vlastne pôjdete na vajíčka. proste oni robia divné zvuky. Napríklad Ale ideme také. na to. Presne preto, lebo Nerobia. keď proste omylom pôjdeme na vajíčka, tak proste začne robiť taký zvuk. Ja neviem, prečo to je. Ale môžeme začať? Môžeme začať. Tak kto ide prvý? Ideme na raz? Ideme na raz. Dobre. 3, 2, 1. Práve teraz to spravil. Haha. 3, 2, 1, 0. Tak, Jedna a takže... moja farba je taká. Moja farba je taká. Takých sme dostali. Ja ho musím zobrať. Áno. Takých. Takýchto. Tak, a máme na ešte jeden špeciál. A to je. Toto tu na. Inak, čo tieto vajíčka? Tak myslím, že je po ňom. Ale nebojte, vráti sa. Tada. Dobre, tak ja by som povedal, že ho počkáme. Joli, kde si? Som tu. Dobre, je tu na. Choď do toho hrača ďalej. Toto vajíčko. Choď do toho ďalej. Iba pre bezpečnosť. Kebyže ste nezistili, tak tie vajíčka, keď sa hečnú, tak vyskočí. Nie, už dosť. Dobre, Prežil som to. tak ideme to kúpiť. Teda bau. Dobre. Inak, ja už jedného mám. Dobre. Vyzerá takto. A ideme na to. My to pre vás skrátime. My ho krkneme. Nemyslíte si, jak krkneme, ale krekneme. A potom sa ukážeme. Takže A ho budeme máte, hečovať. no nemáte timelapse, ale my sme proste profíci a vystrihneme to. Najlepšie sa to robí na kravách. Pozor. Dobre, hotovo? Už máš? Hotovo. Teraz nasadni. Môžeme ísť. Hopa, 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 hop. Krajšia farba oproti mojej je taká. Ale samozrejme on vyzerá krajšie. Je krajšia, ale táto je lepšia. Toto má viac. Tak, dúfam, že ste si video užili po pár mesiacoch. A